čo myslíte, čo to je? Hokkaido polievka. Táto polievka skôr tak z lyžice vypadla. Lyžička stála v tej polievke. Keby som vedela, tak jej určite radšej nalejem prosecco do tej misky. Som zvedala na tú panenku, pretože vyzerá ako nedopečená. Ale túto tento kúštik určite mám surový. Krv z toho netiekla, tak nech sa zbytočne nerobia drámu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.